Dobroslavie, tak paráda, no 3-0, to je proste to, čo sme chceli, ale vedeli sme preto, že to nebude jednoduché. Jak si to videl? Možno aj preto to tak bolo, pretože musíme nastúpiť do všetkých tých 3 zápasov veľmi sústredene. Aj tak to nám nič negarantuje, ale každý set, každý bod je veľmi dôležitý. Určite dneska bol veľmi dôležitý víťazstvo, ešte hlavne, že to bolo 3-0. To, čo sme ako chceli veľmi, ale vedeli sme, že nebude ľahká úloha. Ešte máme zajtra, takže sme ešte stále zapnutí, môžem povedať, že botičky zapnutí na sústredenie. Sme sústredení a sa z ničoho nejak nerobíme obrovskú bublinku, tak zajtra ideme znova do boje a ak zajtra nebudeme mať dobrý výsledok, to tiež môže nastať ten postup. Takže my máme cyklus 6 zápasov. Až po 6 zápasov možno ti dám taký rozhovor, že dúfam, že šťastná, jasné, že som. Ale ešte stále som tak, že musíme to dokončiť. To je práca, ktorú sme začali, tak treba ju dokončiť. A keď ju dokončíme úspešne, budeme hrať takto, že nestačí len niekedy technika, akože takticky, teda áno, je technika, ale takticky, ale treba aj atmosféra, musíme sa tešiť každý bod a ja viem, že niekedy není to ľahko, pretože to záleží tiež, keď máme určitý výkyvy niekedy, ale dneska to bolo tak, že tí výkyvy mali sme to isté, jak vždy, ale nenechali sme oni byť nejaký dlhší. Takže to boli krátke výkyvy a my sme sa už znova dostali do toho a pokračovali sme ten zápas. To je dôležité, to je tá psychika, to je tá športová psychika, ktorá v dnešnom dobe podľa mňa na volejbal je 60%, 40% je taktika, technika. Kto nemá psychiku, tak ťažko sa dostane do tej situácie. Tak ja som veľmi, veľmi ráda, gratulujem veľmi dievčatá, baby sú mladé, ale sú veľmi, dá sa povedať, že majú cieľ, sú profesionálni, poslúchajú, to je veľmi dôležité na ich vek a vedia, že sú talenty a že potrebujú pracovať na seba. Keď bude tento družstvo začať tak sa teraz objavuje možno jedna z tých najlepších generácií, ktorá môže byť v repre. Takže dúfajme, že pokračujeme takto.